Tento kraj bol totiž vybraný ako vzorový kraj zo všetkých krajov na Slovensku pre načrtnutie nejakej naozaj udržateľnej a optimálnej kultúrnej politiky a vzťahu medzi kultúrnymi inštitúciami, zriadovateľmi, kreatívny priemysel. Bol podporený fondom nadačným z Holandska, presne už teraz nepoviem, vtedy sa v tom angažoval... Je Martin Šmatlak, tuším, že Sorošom, robil ten koncept. Teda vtedy už Open nie Soros, ale... Áno, a nadácia otvorenej spoločnosti bývalý vlastne Soros sa v tom angažoval, aj to organizoval. Bol to veľmi veľkorysý projekt, boli sme ním všetci účastní. Mali sme niekoľko, myslím, že tri také kreatívne vlastne školenia v rôznych tuto poblížniach. To je jedno kde, ale išlo o to, že dostali sme ako keby základy kultúrneho manažmentu, budovania si vzťahu k verejnosti, takže PR v podstate, toho, akým spôsobom tú galériu prezentovať, alebo tú danú inštitúciu, ako vytvoriť ten plán, ako takže odhadnúť to pomohlo tie plusy, to know-how, že? Tie školenia. Pomohlo to každému individuálne, čo si z toho odniesol, pretože viem, že tam boli ľudia zo stanice Žilina Záriečie, bola tam prítomná bývalá riaditeľka Liptovskej galérie Zuzana Gažíková, bola som tam ja, boli tam ďalší moji ostatní kolegovia, ktorí už neviem, či dnes sú v súčasnosti pôsobia v inštitúciách takýchto. Ale bohužiaľ to zostalo na tom individuálnom vytrvaní, pretože naozaj krásne je spísaná brožúra. Volala sa to Kultúrna politika od A po Ž. Zostala len brožúrou. Je to mŕtvý dokument koncepcie rozvoja kultúry tu na samospráve, ale nie je vlastne naplňaný. A tam, ja sa vrátim k tej diferenciácii tých inštitúcií, čo sa týka teda galerií. Jedna z možností, naozaj mám pocit, že som to tam niekde zahliadla, je, že asi tá galéria by mala nie robiť všetko a naháňať príliš veľa zajacov naraz, lebo na to nemá ani kompetencie, ani vlastne tým, ani nikdy mať nebude v tejto situácii. Tak je to otázka vízie a stratégie. S čím išiel do konkurzu pán riaditeľ? Tam by to malo byť vyslovené a podľa toho by tá galéria mala v budúcnosti pokračovať. Chcem vám povedať to, že sa má istým spôsobom vyčleniť, aby bola ako keby osobitá od tých ostatných, aby bola zaujímavá. A toto v tom dokumente strategickom mi prišlo asi najzaujímavejšie. Je to logické poznanie, ku ktorému hádam by prišiel podľa mňa človek aj bez toho, aby si urobil nejaký nákladný výskum. Ale je to šanca. Jednoducho, ako tu v konkurencii, našťastie tie galérie, v úvodzovkách hovorím, našťastie fungujú v uzavretých svojich lokálnych kontextníkoch. Predpokladám, že neexistuje univerzálny divák, ktorý chodí aj do Liptovskej galérie, aj do Martina, aj ja neviem, do Kysuckej galérie, neexistuje. Sú to vždy diváci z toho daného regiónu. Ale aj tak, pre toho, čo prichádza zvonka a má plán teda to Slovensko nejakým spôsobom pochodiť, a chce sa teda zoznámiť s touto, nezabúdajme na to, že sú tu teda už fakt veľmi, asi odbočujeme, ale je tu Malá Fatra, to je naozaj veľmi turistické lákadlo. Sú ľudia, ktorí chodia aj za športom a chodia aj za kultúru a v tom prípade tá diferenciácia tých galérií v tom výstavnom pláne možno, že bola v prospech. Tak ja si myslím, že podobný materiál bol spracovaný aj v súvislosti s Európskym hlavným mestom kultúry, že na tom materiále participovali experti na kultúru z medzinárodného prostredia, boli do toho zahrnutí aj ľudia z regiónu. To je vynikajúca koncepcia, len aby sa naplňala. A ide naozaj o presieťovanie všetkých kultúrnych a edukatívnych inštitúcií v tom danom regióne. Čiže kreatívna ekonomika, alebo kreatívny priemysel je o tom, aby tie inštitúcie dokázali na nejakej elementárnej úrovni aj kooperovať a aby v podstate sa správali veľmi k sebe ústretovo, aby tam nebola nejaká súťaž, ktorá je nepriateľská, ale presieťovať sa aj s univerzitami, lebo aj to je veľký potenciál divákov, ktorí sú na patričnej úrovni a môžu umenie brať ako dôležitú sociálnu komunikáciu. Ja si myslím, že veľká perspektíva je práve, že v týchto mladých ľuďoch a vo vysokoškolách, ktorí sú otvorení ľudia, pracujú s informačnými technológiami a aj cez internet, cez takéto zdroje poznania, edukácie, prezentácie umenia, ich to môže priviesť do galérií štátnych, mestských, súkromných a iných alternatívnych miest, aby to umenie naozaj sa stalo súčasťou života, pretože umenie rozširuje videnie sveta, rozširuje poznanie a umožňuje nám, aby sme pochopili svet, ktorý je veľmi komplikovaný, zložitý, aby sme ho pochopili na globálnej, na lokálnej úrovni a aby sme porozumeli aj sami sebe.
Čiže nebrať to umenie ako záležitosť len pre istú odbornú komunitu. Samozrejme, že odborná komunita vie lepšie rozkodovať jednotlivé správy, ktoré nám vysielajú umelecké diela. Hej? Že tam je také štrukturovanejšie vnímanie, ale ja si myslím, že aj tí v úvodzovkách obyčajní ľudia by sa mali nechať umením obohacovať a že cez to umenie sa môžeme baviť o akýchkoľvek témach v súčasnom živote. A koľkokrát cez to umenie naozaj porozumieme vzťahom komplikovaným všelijakým väzbám. Je to úžasný nástroj a ak toto pochopia ľudia, tak si myslím, že ich život bude plnohodnotnejší, bohatší a že nebudú trpieť niektorí takým syndromom, že sa nudia, chodia len po istých typoch zariadenia a neprináša im to radosť. Čiže cez umenie potom zase môžu siahnuť ku knižkám, individuálne sa k tomu postaviť, hej, vyplniť si svoje hobby, svoj čas, cestovanie. Všetko s tým súvisí. Je to, si myslím, že fajn mať takéto materiály spracované, ale ja si myslím, že je to strašne dôležité pre tie inštitúcie, ktoré kvázi riadia, no nemali by riadiť ako vyššie územné celky alebo neviem, mestské samosprávy, nemali by riadiť tých ľudí, ale mali by im vlastne napomáhať, koordinovať ich činnosť a pomáhať im vlastne vybárať nejaký ten aj zmiešaný rozpočet. Delimitáciu galérii sa vytvorila jedna veľmi taká nepríjemná situácia pre nás v tom, že dostali sme sa v podstate do vzťahu takého nerovnocenného. My sme v podstate podriadení nejakej legislatíve, sme podriadení financiám, všetko to ide cez samosprávny kraj. Ak teda hovoríme o tom, aby sa umenie stalo komunikačným nástrojom, tak ten prostredník na to je určite veľmi najpovolanejší galerie, ktorá ten vzťah k verejnosti musí budovať. Ale na to musí mať podmienky. A je naozaj veľmi, malo by to byť prirodzené. Pre mňa je to skôr vzácne, keď má galéria kontinuitu odbornú a vie si v podstate vybudovať nejaký svoj status príkladom, a už konečne ministerstvom kultúry oceneným, aj keď teda tá cena má svoje plusy a minusy, je Nitrianska galéria, je galéria s kontinuitou, ale problémom v tejto situácii nie je kontinuita tých úradníkov, ktorí, ako sme vlastne boli teraz konfrontované s názorom, jednoducho sú tam na nejaké volebné obdobie, tí župani sa striedajú, tí odborní, zamestnanci sa tam striedajú a vždy ten vzťah tej inštitúcii si hľadajú noví a noví ľudia a neprospieva to tej inštitúcii samotné. Tá autonómia jednoducho cez ten výkonný prostriedok tej legislatívy a tých peňazí je vždy ohrozovaná. Toto ja vnímam ako najväčší handicap. Galéria dokáže fungovať, podmienka je to skôr zázrak dneska pre mňa v týchto podmienkach a to tá Nitra ešte mi tak niekedy príde. Aj tam je ale teda samozrejme otázka toho lokálneho kontextu, že majú tam pravdepodobne, ja tomu hovorím šťastie na zriadovateľa, majú šťastie v tom, že sú len dve, to si treba uvedomiť, sú len dve tie galérie v tom kraji, nie ich 5 ako tu napríklad. Tam sa potom inak delia financie iným spôsobom. Ale sú príspevkovou organizáciou, to je zase, či rozpočtovou, to je zase trochu iný systém financovania. A majú, ale teda aj naozaj kvalitný tím, kvalitné vedenie a to je vidieť na tej inštitúcii. To je aj sej najdôležitejšie z tohto uhla pohľadu. Dá sa fungovať aj v sťažených podmienkach, ak má človek víziu a vie sa v tých podmienkach pohybovať. Nemôžeme sa donekonečna vyhovárať na neprajnosť nevzdelaných úradníkov a tak ďalej. To nie, už na to nie je doba, si myslím. Len si myslím, že je veľmi nepríjemné, že neustále sú odvolávaní riaditelia galérií bez udania dôvodu, len preto, že to ten nadriadený orgán berie ako politickú funkciu a že si tam dosadzuje nie odborníkov, ktorí zídu z konkurzu, ale si tam dosadzuje svojich známych. Čiže v tomto je to ešte veľmi stále podľa mňa neošetrené na Slovensku. A ani tá Rada slovenských galérií nič nezmôže, lebo sa povie, že to je len poradný orgán. A kto financuje galériu, tak ten využíva dosť značne tú svoju moc. Aj toto právo, že tých riaditeľov si tam môže dosadzovať svojich pohodlných, konformných. Dnes je to ako absolútne legitimné, ako to robí a jednoducho prípad Košic teraz ďalšie výberové konanie, ktoré nebolo úspešné, pretože zrejme ten kandidát
není ešte dohľadaný. On je umelo v podstate komisiou výberu, umelo komisiu sa vytvorí, komisia, ktorá má už vybrať toho patričného kandidáta. Takže v Francii zákonne je to všetko v poriadku, je vyhlásené výberové, sú splnené všetky náležitosti. Viem o dvoch vlastne našich kolegov, ktorí vo výberovej komisii sedeli v Východoslovenskej galérii, kľudne to môžem povedať, to Gabika Garlatiová a Vlado Besky. Keď sa vyberal riaditeľ na pozíciu riaditeľa teda Východoslovenskej galérie, jeden konkurs skončil nevíťazstvom, pretože nevedeli vybrať a už druhú tú komisiu už pre istotu z týchto dvoch teoretikov ani nezostavili, aby im tam jednoducho nehatili plány. A tá komisia vlastne na základe rozhodnutia tej komisie sa stal víťazom riaditeľ, ktorý musel odstúpiť, lebo odpočúval zamestnancov podľa všetkého. Takže máme tu takéto kuriózne situácie, ale možno by sme mohli hovoriť aj o veselších veciach, som chcela povedať. Lebo toto je pre mňa ako pre zamestnanca dosť také frustrujúce sa na týmto vlastne stále zamýšľať. Jednoducho radšej pracujem, no, je to ako tristné. Každý z nás radšej pracuje a vlastne prečo by som to vlastne mala hovoriť takto, veď sama máš svoju skúsenosť s týmito praktikami, takže vieme, je to tristné, no veď práve preto sa čudujem, že to neustále pretrváva na Slovensku. Nie, a že tá odborná komunita AIKA alebo Rada slovenských galérií v podstate nemá ten hlas relevantný, aby sa tieto praktiky skončili. No bohužiaľ, stále sú to úradníci, ktorí dokážu rozhodovať aj o vízii galérie, aj to, koho tam dosadia. No. Boja sa odborníkov, ktorí sa vymykajú z toho takého klasického, konzervatívnejšieho ladenia kunsthistorika. Odborníci, ktorí majú program aktuálny, súčasný a chcú si dávať také náročnejšie ciele, nielen prezentovať regionálne umenie alebo to, čo majú v depozitároch, alebo mapovať tvorbu v regióne, ale tak samozrejme, že to musí byť širšie spektrum odborných záujmov. Takže toto je neustále boj a zápas a v podstate na Slovensku, ja neviem, koľko bolo v minulosti, 25-30 galérií, tak možno, že nejaké 2-3 sú zaujímavé. A v podstate aj Košice, ktoré musia v podstate dodržať ten status HMK a 5 rokov ponechať tie inštitúcie tak, ako boli rekonštruované a na čo boli vlastne adaptované, tak Košice tiež tak uvažujú, že Kunsthalle nemusí byť v budúcnosti Kunsthalle a že sa to opäť vráti tá funkcia plavárne. Vlado Beskyt tam pracoval a ja som si myslela, že fajn, konečne bude spokojný s takouto funkciou hlavného kurátora, ktorý môže naplňať v Košiciach svoje vízie odborné a zrazu už tam Vlado Beskyt nie je. Momentálne ani neviem, že, či tam bol nejaký riaditeľ menovaný. Takisto tie kultúrne zariadenia, ktoré sú pod mestom, tak majú problém, cenzurujú umenie. Veľmi zvláštne naozaj, že zase to vydáva echo, že čo sme sa vlastne naučili z toho, keď tu Košice fungovali nejaké 2 roky ako medzinárodné centrum kultúry. Zase sme vpadli do nejakých regionálnych pomerov. Tristné. Neustále. Krok dopredu, 2 kroky dozadu. Tak hovoríme o Kunsthalle, ak dovolíš, to posuniem trochu ďalej túto debatu. Máme ešte Kunsthalle v Bratislave. Máme ešte plánované. Už to teda istým spôsobom stojí, ale nie je to ešte adaptované na Kunsthalle. Nejaké výstavy sa realizuje tu v Žiline. Ale teda sú skôr zriedka, sú skôr také ako príležitostné pri niečom. Ale takto, je to posun rozhodne, že minimálne jedna alebo dve teda fungujúce ako tak Kunsthalle. O tej žilinskej teda nechcem ešte hovoriť, že je Kunsthalle, keďže sa vlastne len má otvoriť ako Kunsthalle. Ale už aj v procese, otvára, pootvára ten priestor a dejú sa tam výstavy a aktivity, čo je úplne skvelé, že tí ľudia sú nadšenci. Ja im veľmi držím palce, lebo robia tú rekonštrukciu postupne, takisto ako postupne rekonštruovali priestor stanice za riečia, ktorý je vlastne polifunkčným miestom pre prezentáciu vizuálnych aj širších kultúrnych aktivít. Že je to sektor aký neziskový, alternatívny,
nie je podriadený nejakému zriadovateľovi zvonka. Je to jeho najväčšia devíza. Zvonka to vyzerá ako skvelá kompánia ľudí, ktorí si rozumejú. Asi sa to skonštituovalo na báze občianskeho združenia. Nabaluje to okolo seba spolupracovníkov, ktorí majú veľmi dobrú stratégiu, dobrú víziu, kooperujú so zahraničím a naozaj, pokiaľ tam nie sú tie zásahy nejakej tej štátnej nepoučenej ruky, tak to vidím ako optimálny moment. A ja sa veľmi teším, že okrem týchto galerií, hej, s rôznymi zriadovateľmi, tu vzniká aj niečo takéto alternatívne, ktoré vlastne tú scénu úžasne diverzifikuje. A je to príklad aj pre menšie formácie, ktoré by takto mohli vlastne začať fungovať. Samozrejme, že je to o ľuďoch. Smerovala som tú otázku trochu inde. Ja teraz si vlastne aj zodpovedala, aj keď sa teda nevedela, čo sa opýtam. Je rozdiel medzi Kunsthalle v Košiciach a Bratislavu zámerne vynechám a Kunsthalle tu v Žiline v tom, mm-hmm. aký o sebe vydávajú signál a verejnosť. Mm-hmm. Bohužiaľ, trošku ako tými čachrami okolo toho riaditeľa alebo teda toho šéf-kurátora v Košiciach a tej vízie, čo je zvláštna, sa to meno tej košickej Kunsthalle ako keby zdevaluje sa už teraz. A táto v podstate žilinská Kunsthalle nemá také zázemie, ako majú tieto inštitúcie ostatné, ale predsa ten tým a celé to, že to bolo vybudované z dola, vytvára okolo tej inštitúcie ten pozitívny mm-hmm. obraz. A je to také nejaké veľmi prirodzené, že tí ľudia sú realistickí, majú nejakú víziu a tu postupne naplňajú. A teraz mám ešte tú treťu, na ktorú sa chcem zámerne opýtať, v Bratislave, ktorá ako teda funguje vo veľkom meste. Je otvorená, ja neviem to ani spočítať, 2 roky, necelé. A myslíš si ty, akože ja sa osobne pýtam, je ten jej vklad teraz, nedá sa to ešte asi nejak exaktnejšie, presnejšie prehodnotiť, je ten, cítiť ten nejaký vplyv, čo sa týka možno konkurencie voči tým iným výstavám, možno toho nejakého sústredenia tímu, ktorý musí teda nejakým vedeckým spôsobom pracovať a prezentovať sa aj iným spôsobom, ako viem. Nemajú tam len 2 výstavy, v podstate boli 2 výstavy teraz, odprezentovali poľské súčasné umenie, odprezentovali interpretáciu umenia 90. rokov cez výstavy z 90. rokov, paradox 90. Ale popri tom robia teda aj v tej malej výstavnej, v tom LAB. Robia prednášky, myslím, že ten ich štart je ako by som tu povedala, nechcem nejak hodnotiť alebo čo, ale akože či to spôsobilo v bratislavskom tom prostredí, pretože tam fungujú najmä teda nejakú takú ako keby obohatenie alebo takú pozitívnu zmenu, alebo ako to ty vnímaš, že je ten ich vklad taký ako čitateľný, či to teda vytvára takú nejakú podobnú atmosféru, že naozaj máme inštitúciu, ktorá sa rozbieha a môžeme právom od nej očakávať, že teda bude si tú svoju funkciu zodpovedne plniť. Sama som to tom trochu bola zainteresovaná, preto sa pýtam aj z takého toho môjho osobného nejakého toho vkladu. Participovala som na výstave, aby som to vysvetlila, nemám tam nejaký iný personálny vzťah, samozrejme. Mm-hmm. No, tak treba im dať ešte šancu, lebo ešte ani neoslavili rok svojho fungovania. Tá prvá inauguračná výstava bola v septembri, 90. Aha. roky. Takže treba im dať šancu a chápem tú stratégiu tak, že tie veľké výstavy budú dlhodobejšie, hej, že budú trvať niekoľko mesiacov, aby teda boli adresované nielen bratislavskému návštevníkovi, ale aj návštevníkovi zo Slovenska alebo zo Strednej Európy, hej, aby to neboli výstavy 6-týždňové. Ale mali by byť kompletne pripravené vždy aj s katalógmi, aj samozrejme tá galerína edukácia k tomu patrí, čiže je fajn, že prizývajú na prednášky ľudí, ktorí sa dotýkajú tej výstavy, majú s tým niečo spoločné, odborné. A potom tie kratšie výstavy v tom lebe, tak to si myslím, že snažia sa nejakým spôsobom vybalansovať tú rýchlejšiu, kratšiu ponuku s tou dlhodobejšou. Treba im dať šancu, no je to vlastne veľká výhoda, že sa nemusia starať o zbierky, že tým viac by mali venovať priestor výskumu, publikovaniu a vlastne takýmto interaktívnym programom, prednášky, komunikácie, diskusie, platformy pre prezentáciu viacerých názorov ľudí aj zo zahraničia. A myslím si, že zatiaľ to robia. Sú na začiatku, takže treba im dať šancu.
konečne, že sa Kunstdale skonštituovala. Otázka je, do akej miery majú autonómiu alebo nezávislosť vo svojej odbornej činnosti. Nie je ich zase až tak veľa. Ten priestor je veľký, ale zase nie je tam až tak veľa odborných pracovníkov, tak ja si myslím, že tá Kunstdale by zniesla väčší odborný personál, špecializovaný. Na druhej strane majú rozpočet celkom dobrý, možno že porovnateľný ako Slovenská národná galéria. Slovenská národná galéria sa musí starať o zbierky, reštaurovanie a tak ďalej a tak ďalej. No. Tak oni si myslím, že sú mladým tímom, poznajú svet, takže majú sa kde učiť. Dúfam, že obohatia aj tie ďalšie sektory svojej činnosti a že sa tam rozvinie aj nejaký proste edičný rad publikácií, ktoré budú prinášať pohľady na umenie nielen slovenské, ale aj stredoeurópske, že vzniknú nejaké syntetické publikácie. Zaujímavé. Dotknem sa ešte toho inauguračného projektu 90, mm-hmm. Paradox 90, mm-hmm. zámerne, pretože mm-hmm. v podstate išlo o projekt, ktorý reinterpretoval určité vybrané diela alebo vybrané úseky najdôležitejších, ale kurátorských výstav v 90. rokoch. Ty sama si aj tu v Žiline ich urobila veľmi veľa. Nemám pocit, že by som sa od vlastne uzatvorenia tejto výstavy alebo od jej priebehu konfrontovala s odborným názorom, s recenziou. Nezachytila som zatiaľ ja nič. Ja som tiež nezachytila žiadne recenzie tejto výstavy. Ja som prekvapená. Sa spätne pozrieť na výstavu. Mm-hmm. Ešte ty vlastne máš pre mňa s tým spôsobom výhodu aj tu, že si vlastne robila tie prvé výstavy v 90. rokoch, máš tu bezprostrednú skúsenosť, ja mám len sprostredkovanú cez katalóg, cez obrazový materiál, cez texty. Myslíš, že ten projekt 90. teraz v Kunsthalle, Paradox 90. Nejakým spôsobom posunul vnímanie 90. rokov umenia niekde inde, alebo je to možno táto téma viac na konferenciu, ktorá pravdepodobne, ja dúfam, že bude ešte v Dome umenia, že ju teda v Kunsthalle Bratislava, že ju ešte zorganizujú, mm-hmm. aby sme sa o týchto veciach mm-hmm. rozprávali. Alebo či tá výstava, obávam sa, v niektorých momentoch nepriniesla vlastne, ale ako keby preopakovanie istých vybratých momentov. Či to nebola tak ako keby, nechcem to tak zle nejak pomenovať, ale taká nejaká ako keby vynaložená energia na niečo, čo tu už raz proste sformulované bolo, len to bolo prezentované v inom, s iným časovým odstupom a v inom nejakom prostredí. Že, či tá interpretácia tej kurátorskej práce, ktorá mala byť kritická, aj podľa teba bola nejakým spôsobom aspoň prehodnotená trochu z iného pohľadu, alebo bola už aj možno kritickejšia prehodnotená, možno v súvislosti s katalogovými textami bola táto otázka vhodnejšia, ak si čítala tie katalogové texty. Ja osobne vidím totiž prínos tej výstavy najmä v tom katalógu, ktorý aj tie texty majú rôznu teda svoju ako keby povahu, ale asi tam je tá sila najväčšia toho projektu. Tá výstava mne osobne až tak prišla síce zaujímavá, ale už len z toho, že som sa mohla s tými dielami znova takto na prvý pohľad zoznámiť, znova ich vidieť, osobne ich si ich ohmatať, dá sa povedať v úvodzovkách teda, ale bolo to, tá koncepcia vlastne pre mňa opakovala vlastne tie použité nejaké schémy, ktoré boli použité v 90. rokoch. Tak neviem, ako to vidíš ty, tento projekt, že či tam bol niečo inšpiratívny po takom odstupe zaujímavejší, alebo prehodnocoval kritickejšie, alebo... Ja ten projekt vidím tak, že kurátorský tím, ktorý pripravil 0. roky, sa potreboval zoznámiť so situáciou 90. rokov, pretože keď boli 0. roky výstava recenzovaná, tak mnohí recenzenti hovorili, že v podstate vy ste nezačali na zelenej lúke s 0. rokmi, ale isté predznamenané problémy alebo témy tu už boli v 90. rokoch formulované. Takže ten kurátorský tým, prepáč, sa potreboval sám dostať do orientácie, čo naozaj z tých 90. rokov bolo položené na scénu umenia, aké problémy, aké témy, aké média, čím sa zaoberala scéna 90. rokov a čo z toho ešte prešlo a vyžarovalo do tých 0. rokov. Naozaj, ja som to takto čítala, nehnevaj sa.
lebo sme aj na konferencii 0. roky zaznamenali viaceré také komentáre kritické, že sme povedali, že nemôžete začať hovoriť, že 90. roky priniesli toto a toto bez toho, aby ste si neuvedomili, že existuje tu nejaká kontinuita, že na niečo sa nadväzuje a niečo ďalej pokračuje alebo prichádza s ďalšími novými témami. A ja som bola dosť dotknutá vždy, keď niektorí kurátori hovorili, ale čo média, však média to už je pase, však je boom malby. To sú také vytrhnuté veci z kontextu. Alebo že mali sme my vôbec nejaké umenie, ktoré by sa dalo nazvať, že reaguje na feministické otázky, že to je proste nejaký import zo zahraničia, to sú umelo vykonštruované problémy. A zrazu ste zistili, že to asi nie je tak celkom, a že niečo preberáme zo západu a že nejaké univerzálne témy, že zrazu naozaj po roku 89 to umenie mimoriadne začalo žiť takým slobodným životom a že už to nebolo len o nejakých troch médiách, že malba, kresba, socha, že sa úžasne rozvinul repertoár tém a že už umenie ako také vlastne bolo súčasťou širšej scény, ktorá sa nazýva vizuálna kultúra a zrazu sem prišli tie témy, ktoré priniesol kapitalizmus a sociokultúrne, socioekonomické otázky, ktoré začali byť pretraktované kriticky alebo ironicky reflektované aj v umení. Čiže je to oveľa komplikovanejšie spektrum a nie, že niekto tu proste vyhľadáva, že feminizmus alebo že nové média expandujú. Zistili ste, že je to oveľa štrukturovanejšie a že tá malba po roku 89 nebola až taká frekventovaná a v podstate malba bola ako hlavná nositeľka tých ideologizácií v minulosti a aj disidentská scéna alebo tzv. Náš underground tiež nemal ako hlavné médium sochu alebo malbu. Ale bola performancia, hej, boli tu iné intermediálne prejavy umenia, ktoré nemuseli mať takú veľkorysosť ako v roku 90, ale proste boli tu isté také zjednodušujúce názory, ktoré sa ma dotkli. Ja si myslím, že teraz ste aj vy zistili, že je trošku iný pohľad na 90. roky alebo na 0. roky. Tak ak teda máme pozrieť potom na paradox 90. cez túto optiku, tak určite áno. Len ono, možno je to celé nešťastne ako keby natajmované, lebo ak teda sme, ja to nerada vzťahujem možno na tie 0. roky, a asi to s tým, teda určite s tým súvisí a prejdem k tomu, pri prehodnotovaní umenia alebo teda jeho revízii po 89. možno bolo vhodnejšie začať naozaj 90. rokmi. Takto sa kontinuita totiž stratí. Tá sa to desi tak ako keby umelo odstrihlo. Ja sama som si vedoma toho, že mnohé vlastne tendencie, ktoré sú v 0. rokoch boli a sú prítomné, majú korene v 90. Akurát je možno dobre popísať ten rozdiel, ktorý sa v tom umení stal. Dnes je to umenie sociologickou záležitosťou, je sociálny obrad jednoducho, je viacej prelnutá ako keby s tým každodenným fungovaním života. A v 90. rokoch, o 89. je pravda, že umelec reagoval na... Je to veľmi prelnuté. Je to veľmi prelnuté. Je to veľmi prelnuté, Mirka. Keď si zoberieš, že bytostne tí umelci komentovali seba v novej sociálnej, ekonomickej situácii, tie seba výskumy, tie také seba reflexie, ktoré sú mnohokrát veľmi kruté, že umelec už, aj status umelca sa prehodnotil, že ten umelec už nie je proste nejaký privilegovaný predstaviteľ nejakej vysokej sociálnej vrstvy. Už to nie je hrdina, je to antihrdina, ktorý trpí a ktorý v podstate je tými spoločenskými podmienkami vytesňovaný kamsi, že si musí to miesto on sám vyarendovať práve tým, čo hovorí, ako nastavuje zrkadlo. Keď si zoberieme Ronaja, alebo keď si zoberieme Meluzína. Veď to je kritika masmedii, politiky, politikov a tak ďalej. Je to veľmi aj politicky, aj sociálne orientované umenie. Hej. Zoberieme si Želipskú. Možno som to tak isto si myslím, ona
zasiahla také oblasti ako vytváranie ideálnych noriem ženy. Hej. To je otázka mainstreamových časopisov alebo ženských časopisov. Anorexia, bulímia. Hej. To sú tie problémy. Puberta, prechod z detstva do mladosti a ako sú vlastne mladé dievčatá ovplyvňované týmito ženskými časopisami alebo reklamami alebo modelingovými súťažami. Však je to o tom, že sa porovnávajú, aké chcú byť, hej. Hľadajú tie ideálne normy krásy, ten vzhľad. To je tá povrchná doba, že ľudia sa môžu esteticky, plasticky preoperovať. To je rýchly proces, záleží to na peniazoch. Ale to, čo so sebou urobia, ako uvažujú, ako vystupujú, ako v jednotlivých situáciách sa správajú, to je dlhodobý proces práce na tej svojej identite. A tá identita je rôznorodá, zvrstvená, štrukturovaná. Ja si myslím, že to umenie, ktoré teraz spomínam, v prípade Meluzina, Ronaja alebo Želipskej, veľmi reagovalo na tieto nové sociálne, sociologické, ekonomické, kultúrno-spoločenské fenomény, ktoré prišli zo západu s tou západnou vlastne spoločnosťou, tou globalizáciou ekonomickou, aj kultúrnou, ktorá tu bola. Len ide o to, aby sme si to uvedomili. Ale Malbe to napríklad nebolo. Začala to potom Sadovská. Ale v strede toho takého celého sústredenia je v podstate stále ten umelec, hej? Ja mám pocit, že dnes je ten umelec taký rozdrobený do viacerých ako keby paralelných osôb, ktoré fungujú a sústreďujú sa v ňom. Je to proste, ja neviem, možno sociálny pracovník, možno nejaký terénny výskumník, archívar, zozbieráva proste informácie. Určite, umelec sa stáva etnografom, hej? Alebo keď robí s participatívnymi formami prejavov. Je nepopierateľný rozdiel. To je rozdiel, určite. Ale vyšlo to z toho sústredenia sa na tie sociálne témy. To nikto nechce popierať. Nie, tak toto je. Ano. Ale to je možno to, čo tieto dva projekty, tým, že boli odstrihnuté od seba, nemohli ako keby ukázať. Hej? Tá pozvolná premena toho vnímania toho sociálneho kontextu politického, spoločenského, toho umelca, ktorý to v 90. rokoch artikuloval iným jazykom, ako to robí teraz. Áno, alebo keď si zoberieme, dajme tomu Anetu Monukišu, tak oni takisto sa veľmi navážali do popkultúry, do showbiznisu, ale robili to vo forme ideí, ale asi od nich nemôžeme očakávať, aby začali robiť projekty participatívne na úrovni nejakých proste empatických bytostí, ktoré dlhodobo budú robiť s nejakým sociálnym segmentom, s nejakou sociálnou skupinou pol roka a že oni ako autorky sa upozadia a že výsledkom toho projektu bude nejaký posun, že niečo pozitívne sa stane v tej spoločnosti. Hej? Že kritika, ale založená aj na takej mikroutopii, ktorá môže tie podmienky vylepšiť. Asi toto od nich nemôžeme očakávať, od Anety Moniky, ale od Pavliny Čiernej alebo asi áno. Alebo od Ilony Nemet. A Ilona Nemet takisto má svoj evolučný proces, vývin, že začala v 90. rokoch spracovávať nejaké témy, ktoré aj súviseli feminizmom, hej, s uplatňovaním nejakých šancí, ktoré by mali byť rovnaké aj pre mužov, pre ženy. To je o tom, aké vlastne aj sociálne, spoločenské postavenie žena má na scéne. Umelkyňa, žena ako taká. A páčil sa mi jeden názor jedného historika amerického, ktorý kritizuje feminizmus západný, lebo povedal, že ten feminizmus západný je fajn vec, ale v prvom rade priniesol väčšie príležitosti vzdelaným ženám. Umelkyniam, právničkám a súkromným podnikateľkám. Ale čo s tým ďalším segmentom vlastne žien, ktoré dajme tomu nevytvárajú strednú triedu, ale sú neustále proste zneužívané a vykorisťované tým kapitalistickým systémom. A možno, že práve tie participatívne projekty umenie vo verejnom priestore poukazuje na takéto záležitosti. Ja hovorím, že domáce násilie, no, je nerovnosť šanci, ale ako je stále
neodmeňovaná rovnako mužská, ženská práca a kde sa vlastne ženy môžu dostať, koľko je našich žien političiek aj na tých mestských, okresných alebo štátnych úrovniach, prečo nemôžeme mať premiérku, prečo tá spoločnosť naša nie je ešte schopná prijať. Máme umelkyňu takéhoto formátu, ktorá by v podstate vedela takýmto spôsobom reagovať. Ilona Nemec si myslím, že je dosť radikálna. Anna Davčíková bola takáto, ale tá sa teraz angažuje v Čechách, je prorektorka na Akadémii umeleckej, čo je tiež dôležité. Tak, nedostatok ženských umelkyní jednoducho. V tomto ohľade, ako myslím, nie je až Eva Filová, alebo... Peto Prsta, Elena, je v treťom sektore, je dôležitá. Keď Gabika zoberieme, Binderová. Gabika Binderová, keď si zoberieme, že ako sama si povedala, že ten umelec môže plniť viacero roli, aj táto funkcia političky alebo mediatorky je veľmi dôležitá. Že dnes už umelec naozaj nie je nejaký ten... akademický autor, ale môže sa angažovať vo viacerých oblastiach. Ideálne by bolo, keby sklbil tú svoju umeleckú prácu aj s takýmito sociopolitickými aspektmi. Sa zhodnúť, že tento systém fungovania umeleckej tvorby, ako sme sa teraz pred chvíľou bavili, a ten systém fungovania umeleckej tvorby, ktorý bol v prvej polovici 90. rokov, je teda rozdielný. Ale bol mečiarizmus. Toto si musíme uvedomiť. Ja viem, že v 90. rokoch bol mečiarizmus a že ľudia nemali až takú možnosť kriticky hovoriť v spoločnosti, pretože to bolo spojené s istými obštrukciami. Nemyslím teraz priamo ani tak na kritiku. Ak umelec cíti radikálnu potrebu sa vyjadriť kritickým jazykom, tak si domnievam sa, urobil by to aj v 90. rokoch počas mečiara. Urobili to mnohé tie diela. Ale galerista, alebo predstaviteľ galerie by to neurobil, lebo ich odvolávali. Že sa muselo tiež tak nejak sofistikovanejšie pracovať. No žiaľ, to nie je alibizmus, ale také boli podmienky. Chcem povedať, že to umenie, ako napríklad tvorí aj dnes Ilona v tom rámci, ako to vlastne vykomponuje to dielo, alebo projekt to nazvem, už to nechcem volať dielom, lebo to nie je veľmi výstižné. By nebol taký, keby neprešla tou cestou od 90. rokov totiž. Ja sa domnievam. Áno, určite. Ale v tom je ten rozdiel. To je ten problém tých výstav zrejme, alebo toho vnímania týchto dvoch úsekov. Nemôžeme ich vnímať takto. 0. 90. Musíme ich vnímať ako niečo prepojené. No však my sme ich tak vnímali. Takže preto hovorím, že... My sme ich tak vnímali, že sú to spojené nádoby. Bolo to potom anachronické, 0. roky a 90. Možno, alebo vôbec to deliť na dva takéto projekty. Možno, ale to, ja to už teraz hovorím hypoteticky. Dobre, ale to hovoríš za seba a za tým, hej? Ja hovorím za seba teraz, nebudem si hovoriť za tým. Hej. Tak fajn, ale čo ja teraz momentálne s tým urobím? Ja to len môžem vieš prijať ako fakt, že boli 0. roky, že boli 0. roky a že... No, môžeme to. Ja si myslím, že naša práca je tiež o nejakom rešpektovaní toho, čo bolo urobené, o tom, čo kolegovia spracovali a s tým sa nejakým spôsobom vyrovnávame. Niečo priznáme, niečo skritizujeme, zrevidujeme a tak ďalej. Čiže ja to beriem tiež ako istý network, ako isté presieťovanie, tak by som očakávala teda viac asi takej zainteresovanosti, aj zorientovanosti v takých témach, ktoré možno, že predtým ten tím nemalo nezáujem, ale treba sa s tým oboznámiť. Po 89. to bol istý naozaj prelom a ja sa domnievam teda, že aj tie 0. roky, keď sa urobili, no tak sa urobili, ale bolo treba trošku mať taký hlbší hľad do 90. Že urobili ste 0. roky, potom 90. No však fajn, výborné. Ale ja tiež ako som si uvedomila, že treba mať pokoru aj voči práci tých ľudí, ktorí boli predo mnou, lebo to robili v iných podmienkach. A ten kontext je dôležitý. Ich výstup je dôležitý výskum, ale aj ten kontext, v akom to robili. A tam si myslím, že už musíme trošku akože jemnejšie brať do úvahy viacero aspektov. Lebo my rešpektujeme prácu aj vás. Môžeme mať rôznorodé názory, ale rešpekt tej práci je k tomu výskumu.
Takže ja predpokladám, že aj tí ľudia, ktorí urobia, ja neviem, zase ďalšiu dekádu, tak... Potom po tejto skúsenosti už asi neodporúčala komukoľvek ten model. Keby som si ja mala privátne spraviť sama ako kurátor, samozrejme, to je iba hypotéza, aj výstavu, ktorá by sa zaoberala umením po roku 1989 do nejakého časového momentu, napríklad teražku, už by som to asi, samozrejme, veď mám skúsenosti z dvoch výstav, iným spôsobom, ale tú kontinuitu, ja asi tá by bola, najdôležitejšia. Ja to beriem ako proces. A ešte by som ti, prepáč, že ti skačem do reči, chcela povedať to, že aspoň ja, na tie 90. roky, keď som s nimi pracovala a keď som nazerala na tú problematiku, tak ja už som sa nepohybovala len v rámci čistej umenovedy. Mňa už zaujímala sociológia, politika, psychológia, politická ekonomia. Vieš, že tá interdisciplinarita pohľadu sa akosi rozšírila aj na strane kunzhistorika a takisto aj na strane umelca, zainteresovaného umelca. A naozaj, už to nie je len umenie, je to vizuálna kultúra. Čiže to spektrum je mnohofazetové. To je ten bod, teraz sme vizuálna kultúra zhruba v tomto časopriestore a predtým teda to bolo... Nemali sme to poznanie, ale môžeme sa pozerať aj na tie obdobia pred rokom 89 z perspektívy vizuálnej kultúry. Takisto, ako sa môžeme pozerať z perspektívy existujúceho alebo neexistujúceho rodového princípu alebo feminizmu. A môžeme to presne pomenovať, že prečo sa to nerozvinulo a prečo to robili len niektoré umelkyne. Ja si myslím, že Želibská to robila len preto, lebo bolo uvoľnenie v 60. rokoch a že mala úžasnú znalosť kontextu umeleckého medzinárodného, lebo cestovala. Takisto Mlynarčík cestoval, Filko cestoval, ale oni boli bohužiaľ v tej tvorbe dosť sexistickí a ona nastavovala to ironické zrkadlo patriarchálnej spoločnosti. Ale bolo to o tom poznaní, naozaj o tej orientácii. A potom v 70. rokoch vlastne zase začala normalizácia a títo umelci nemohli vystavovať v oficiálnych galériách. Takže opäť si robili len také projekty, ktoré mohli na okrajoch miest a boli to... Nie, veľkoryse veci, dokumentované terény. Čiže zase ten kontext je tam strašne dôležitý. Je tam, áno, tak teda aspoň pripomeniem toho autora, ktorý dodnes v podstate nie je pre mňa asi docenený a tiež by bolo veľmi vhodné istým spôsobom ho pripomenúť. A tiež je to, čo si teraz spomínala, že nie je iba ako keby umelec, výtvarne zameraný, nie je to iba umelec v tom pravom slova, jednotom zúženom slova zmysle chcem povedať, ale jeho poznanie je širšie, má takú sociologickú vlastne skúsenosť, je Peter Meluzin. Na jeho umení je aj to... Aj študoval istý čas sociológiu, je to vidieť. Je to čitateľné, je jedno, či on je investigatívny. Aj keď teda, bohužiaľ sa odmlčal, už teraz je starší, ale v 90. rokoch pre mňa bol osobne, ja som tedy bola v šťastí študentka, v šťastí som bola po škole, takže naozaj som nemala ešte skúsenosť. Bol veľmi zaujímavý práve tými ďalšími vrstvami. Bol osobitnejší od tých všetkých ostatných. Takže v tomto tak ako keby trošku aj predbehol ten svoj. Ano. Pre ňa to bol taký ten bonus, že mal teda tú druhú ako keby... Tie projekty všetky boli veľmi zaujímavo koncipované, premyslené, naozaj, že nevarioval isté motívy, ale vždy išiel po nejakej problematike, ktorú skúmal z viacerých strán, zo širších uhlov pohľadu. A ja si myslím, že aj toto je dôležité, aby sa neustále realizoval výskum v umení. Že tú problematiku, ktorú si umelec vytipuje a chce ju vizualizovať, tak aby ju zvládol čo najkomplexnejšie. Vieš, a tá každodennosť ti neustále prináša výzvy, na ktoré reaguješ. A mne sa páči, že aj v súčasnosti sa umelci bytostne dotýkajú živých problémov, ktoré nás trápia.
a sú lokálne a sú globálne a nie sú to nejaké proste mystifikácie, ktoré by vznikali len doma v ateliérových skleníkových podmienkách, nejaké vykonštruované pseudotémy naozaj. Z toho mi je koľkokrát na nič, že čo sa môže vydávať za umenie a v podstate dostáva sa to do slepej uličky. Čiže byť úžasne vnímavý voči podnetom súčasného sveta, lebo žijeme komplikovanú, ale strašne zaujímavú dobu. A kedysi sa hovorilo, že umenie má zmeniť svet, to bola taká jedna z tých utopií aj avantgardistických. Ale dnes už umelci nechcú zmeniť svet, ale pokúšajú sa zmeniť možno, že to svoje okolie alebo nejaké problémy, ktoré ich trápia, tak si nájdu tie páky, ktoré možno celkom rýchlo a celkom úspešne ten problém vyriešia. A ja si myslím, že tomu napomáha aj také väčšie prebudzajúce sa to občianske vedomie, že ani tí ľudia už nie sú takí bezmocní, že nemôžu nič. Že už vidia, že ani vlastne tí politici, ktorým dôverovali a ktorí mali za autority, že sú dnes proste ľudia s veľkými chybami a problematicky a tak ďalej. To umenie, to naozaj si myslím, že sa rozplýva do takej širšej sociálno-kultúrnej komunikácie. To je dosť zaujímavé. Ale tu vidím veľkú ešte absenciu v tej galerijnej pedagogike, že o týchto problémoch by sa živšie malo rozprávať a vytvárať platformy a diskusné programy v tých menších galériách. Lebo Kunsthalle to má, Slovenská národná galéria to má. Ale ja si myslím, že by si to mohli uvedomovať riaditeľi a vedenia alebo riaditeľky týchto galérií, takýchto regionálnych, aby dali veľký dôraz na tú komunikáciu. Lebo koľkokrát naozaj ľudia prídu na vernisáž, prídu na výstavu, ale bolo by fajn počas tej výstavy takéto programy nejaké diskusné robiť s rôznymi vrstvami obyvateľstva, hej, študenti. Však je tu Žilinská univerzita. Otázka je, že do akej miery si študenti zo Žilinskej univerzity, kde sú už aj umelecké odbory, vedia nájsť cestu do galérie, hej? No. So seniormi, alebo proste s nejakými ľuďmi, ktorí sú v produktívnom veku a nemajú čas na umenie. Že ako ich sem vtiahnuť? Ako im ukázať, že to je celkom zaujímavá zóna, kde môžu tráviť čas. Je to individuálna záležitosť toho, tej individuálnej inštitúcie, ako sa v tom momente ona rozhodne. A tie už vedľajšie faktory, ako sme už spomínali, sú síce dôležité, ale je to otázka vizie toho riaditeľa, ktorý je, aký je. Ja viem, že nie sú na to ľudia. Nie sú na to hoci ľudia, už študujú odbory. Nie sú odbory. Na to ani, sama viem, že nie je tu v organizačnej štruktúre miesto vytvorené a je veľmi ťažké argumentovať, keď už teda pri tejto téme opäť, vytvorením toho miesta. A aj obyčajný argument, lepší vzťah s verejnosťou, viac návštevníkov, viac peňazí zlyháva. Mm-hmm. Alebo je to nesystematické proste z ich strany, zo strany zriadovateľa. Ale mohla by som ešte sa dotknúť oblasti, ktorou si teraz veľmi intenzívne vlastne si s ňou prešla a ja by som sa rada teda trošku ešte venovala Benátskému bienále. Nie tak priamo teda možno ani tej prezentácii Jiřího Davida, ktorú pokladám za zaujímavú a aj mne sa páči proste, keď je dielo na prvý pohľad ako minimalistické, že ako je ten moment prekvapenia a vtiahne diváka do svojho sveta, je to vtedy to pokladá za naozaj veľmi šikovne vymyslené. Je tam naozaj ten autor ako vidieť, že to bola naozaj dobrá, ako dobrý nápad. Ale porovnám si posledné dve vlastne štyri prezentácie na Benátskom bienále, dve slovenské a dve teda české. Roman Ondak v 2009 s Lupom a potom Petra Feriancová. Áno, a Baladrán. A teraz posledné Jiří David a predtým to bola Feriancová. Nie, predtým, v 2011. Lang. Jiří David prídu dosť rozdielni od tých slovenských prezentácií v tom, že jestli slovenské hovoria takým internacionálnym jazykom, sú také až príliš
profesorsky premyslené. Nemyslím si, že tá Ondáková inštalácia bola nejakým zlom, určite nebola veľmi, tiež bola istým spôsobom sugestívna a tak ďalej. Sofistikovaná. Ale bola taká prešpekulovaná, ako keby akademicky mi prišla. A tá, a podobne Feriancová, takým tým, ako keby internacionalistickým jazykom prevrávala tá inštalácia jej. Ale tieto dve sú cítiť z nich ten lokálny nejaký ten kontext, taký ten český, taká tá tradícia. Je to mix. Je to mix. Nie je to v prípade Jiřího Davida určite je to mix medzi tým lokálnym a globálnym, pretože na prvý pohľad naozaj tá expozícia vyzerá byť veľmi minimalistická, že je to ako taký lievik, hej, ideš tam tým proste zúženým hrdlom, ale potom zrazu sa ti tam otvorí množstvo problémov. A to sa mi zdá byť dosť zaujímavé, že je to aj pre toho diváka tak zvláštne dávkované. Že prídeš do pavilónu a prichádzaš do prázdneho bieleho priestoru, kde na konci je len biely panel, ktorý ti vlastne splýva s tým pozadím. A ty tam máš hneď ponúknutých niekoľko konotácií. Prázdno, avšak to už sme videli, Yves Klein 58. Ešte môžeme ísť k avantgarde, hej? Že Kazimír Malevič, bielý štvorec na bielom pozadí, 1918. Prázdno ako White Cube alebo Horror Vacui. Na druhej strane to prázdno má nejakým spôsobom toho diváka predpripraviť, čo bude za tým panelom, hej? Ale stále ešte sa pohybujem v tom prázdne, že nie je to len tá utopia toho prázdna ako niečo transcendentálne, čo by nás malo dvíhať k vyšším sféram uvažovania, hej, tá spiritualita. Môže to byť aj veľmi ambivalentné, to prázdno ako vyprázdnenosť súčasnej spoločnosti, životného štýlu, hej, tým, že mnoho ľudí proste sa nudí, sa nezaujíma a je unavených všeličím a je apatických. Ale môže to byť samozrejme aj zase ten reštart, nájsť si zmysel pre nejakú podstatu, pre spiritualitu. A potom zájdu dozadu a tam, v tom úzkom koridore, v tom komprimovanom priestore, zrazu dochádza k úžasnému pretlaku informácií. Že tá biela stena, z druhej strany je veľká zrkadlová stena, proporcie 4x5 metrov, a oproti tej zrkadlovej stene je vlastne premalovaný muchov obraz, apoteóza Slovanov, hej, Slovanstvo pre ľudstvo, z roku 1926. A je to aj taká reinterpretácia muchu, aj zároveň dekonštruktivistické gesto. Pretože mucha žil prevažnú časť svojho života vo Francúzsku a potom išiel do Ameriky, aby si zarobil peniaze, pretože chcel urobiť cyklus pozostávajúci z 20 obrazov slovanskú epopeju. A ten cyklus chcel venovať na počesť vzniku Československej republiky 1918. A keďže to bolo 20 veľkorysých plátien, tak mu to trvalo od roku 1911 až do roku 1926. Toto malovanie. No a práve ten posledný obraz, Slovanstvo, hej, apoteóza, Slovanstvo pre ľudstvo, alebo apoteóza Slovanov v skrátenej forme, bol namalovaný v roku 1926. A tento sa stal východiskom pre reinterpretáciu Jiřího Davida, kde vlastne tá apoteóza je v úvodzovkách alebo s otáznikom. Nie je to oslava toho slovanského sveta. Ten Jiří David aj zmenou farebnosti vlastne naznačil, že slovanské etnikum, tak ako predpokladal Mucha, že bude mať veľkú budúcnosť v 20. storočí a že tí ľudia by mali kooperovať, že by mali mať k sebe bližšie, tak Jiří David odpovedá, že to slovanské etnikum v dnešnom svete nerezonuje, nič neznamená a my, diváci, sme tam v hlavnej pozícii, pretože keď vstúpime do toho koridoru, tak naša podoba sa zobrazuje farebne a v pozadí máme tú muchovú čierno-bielú malbu,
ktorá je ikonograficky veľmi preťažená. Sú tam motívy, ktoré naozaj dnes už nič nehovoria, alegorické, je to romantický pátos. Ale Jiří David tam do toho zakomponoval takých 21 intervencií, ktoré nazýva apokryfy, to znamená ako keby podvrhy. Hej, nie sú to muchové psúky, ale sú to Davidové komentáre. A napríklad on teda pokračuje v tej slovanskej regionálnej tematike tak, že tam zakomponuje napríklad Bojsa, lebo Bojs, hej, bol zostrelený nad Krymom počas druhej svetovej vojny, že je tam Marina Abramovič a proste ďalšie takéto situácie, ktoré v tých dejinách 20. storočia pokračujú až do súčasnosti. Čiže chcela by som povedať, že je to taký kriticko-analytický pohľad, taká prípadová štúdia kritického regionalizmu, kde chce David naznačiť, že tí Slovania v podstate, akí boli voči sebe krutí, hej, aj v druhej svetovej vojne, že Stalin nechal vyhladovať Ukrajinu, čiže Rusi voči Ukrajincom boli veľmi krutí, potom preskočím, teda oslobodili nás, hej, Červená armáda nás oslobodila, ale zároveň nás začala kolonizovať, že sa teda voči nám postavili do pozície takej, že totálne podchytili ideológiu, slobodu, kultúru, hej, Rusy. Pražská jar, takisto to bol pokus o reformovanie spoločnosti k uvoľneniu, zase normalizáciou zasiahli bratské národy, kde boli Slovania, aj Poliaci, Rusi, ktorí nás zase prišli nejakým spôsobom zdisciplinovať. Potom rozdelenie Československa, tiež vlastne dva slovanské národy sa rozdelili vďaka politikom, ktorí to u mne narafičili, balkánske čistky. Však to naozaj bola kataklizma, ktorá trvala celé 90. roky. A samozrejme ten posledný bod je tam zakomponovaný rusko-ukrajinský konflikt. A je to blízko nás a vidíš, že stáva sa z toho veľký akože globálny problém. A chcem povedať, že ten človek, vlastne ten divák, má byť v pozícii aktívneho, emancipovaného diváka, ktorý aj hravo, ale aj veľmi akože reflexívne a kriticky by sa mal pokúšať dekódovať tieto referencie, ktoré sú tam nejakým spôsobom zakomponované a že mal by pracovať s takou archeológiou svojho poznania, spomienok, s pamäťou individuálnou aj kolektívnou. Takže v tom je to také dosť zaujímavé dielo, že aj je spektakulárne, aj nie je spektakulárne, že nie je to hneď také viditeľné, keď tam človek vstúpi do toho pavilónu. A že potom z toho koridoru, keď zase vôjde do toho prázdneho priestoru, že tam vlastne by sa mal prechádzať a tak uvažovať o tom všetkom, čo tam bolo povedané. A zvláštne je to, že on klasickými prostriedkami, maliarskými výrazovými prostriedkami, zrkadlom ako reflexnou plochou, narába podobne ako nové informačné technológie. Že je tam aj performatívnosť, aj interaktivita, ale celý ten čas plynie pomalšie a že nie je v tom nejaká tá interpasivita, ku ktorej mnohokrát nutia toho vnímateľa, hej, nové technológie, ale práve naopak, že ten aktívny prístup. A to umenie nie, ako Poliaci majú výstavu, že umenie na hlave, ale umenie v hlave by malo byť zase tak nejak interdisciplinárne spájané do súvislosti, že čo všetko táto expozícia môže evokovať. Spomenula preto, lebo napriek teda v súvislosti so všetkými týmito jeho úrovňami čítania je to, že má taký ten svoj osobitý podiel, výrazný, taký ten mentálnej interaktivity, to dielo vyvolávajú. Mňa na ňom zaujal práve ten jeden ten zretiel, že je to dielo, ktoré pracuje s istou historickou historiografický obratom. A to predtým v tých našich pavilónoch asi tak až prítomné nebolo. Tak závisí aj od nejakého ducha doby. Ducha doby, možno. Aj od tej tendencie, ktorá je prítomná. Ja som rada, že to Jiří David neurobil tak nejak lopatisticky. Nespracoval vlastne, alebo nepracoval týmto manuálom tak lopatisticky, ako by sa ponúkalo možno.
čo je veľké plus. A druhá vec je, že je tá téma Bienále bola budúcnosť sveta, myslím. No, všetky budúcnosti sveta, no, tak tie témy. On nevedel vlastne, tú tému. Ale a tie témy sú vždy tak široko. Je tak celkom zaujímavé, že vlastne s opakovaním histórie cez aktuálne udalosti. No, Mirka, musíme si uvedomiť jednu vec, že... Možno nezabarne, ale vlastne tá budúcnosť sveta je tým v tom diele totiž vypovedaná. Že aj ten hlavný kurátor Okui Enwezor pracuje s týmito vzťahmi medzi lokálnou a globálnou situáciou, históriou, pamäťou, pracuje s postkolonializmom. Je to človek, ktorého ja mám veľmi rada, lebo videla som jeho dokumentu v roku 2002. Veľmi to vo mne zarezonovalo a je to veľmi vplyvná výstava, ktorá dodnes má vyžarovanie. A je to človek, ktorý pochádza z Nigérie. Vyštudoval na dobrých západných školách, v Anglicku žije, USA, momentálne je riaditeľom Haus der Kunst v Mníchove. Čiže je to človek, ktorý nepochádza, hej, z tej klasickej západnej kapitalistickej krajiny. Má inú trošku senzibilitu a preto sa snaží aj to súčasné umenie koncipovať s ohľadom na tieto aspekty postkolonializmu, na ten archívny alebo historiografický obrat, na to veľmi citlivé vnímanie a reflektovanie tej každodennej reality, ktorá má vždy nejaké zaujímavé zlomové miesta alebo kritické body, na ktoré treba poukázať. A on pracoval aj s takými dôležitými odkazmi na medzníky, ako bola Prvá svetová vojna, hej, výročie 1914-1918, Druhá svetová vojna, zase výročie 45. rok, skončenie druhej svetovej vojny, fašizmus, komunizmus, veľké príbehy, ktoré teda naozaj spôsobili mnoho ľudských tragédií. A on hovorí neustále, že neoliberalizmus je takisto potrebné reflektovať veľmi kriticky a poučiť sa z tých chýb, ktoré sa uskutočnili, a zmieňuje krízu finančnú, ekonomickú a krízu hodnôt a krízu vlastne správania sa človeka, čo má aj ekonomické, aj sociálne, ekologické dopady, a preto on ako jeden dôležitý segment v jeho výstave použil priestor v tom talianskom pavilóne, z ktorého urobil arénu, a tam vlastne každý deň prebieha nejaké čítanie Marxovho kapitálu, interpretujú sa tieto otázky, analyzujú sa, prizýva mysliteľov z rôznych oblastí, zase tam ide o tú interdisciplinaritu performerov, umelcov, že tam sa tie veci rozoberajú. Že Marxov kapitál bol naozaj napísaný dávno, ale tie základné otázky spravodlivosti, rozdeľovania bohatstva, eliminácie rozdielov medzi bohatými a chudobnými, vlastne nadobudnutie nejakej korektnosti, etiky a citlivosti vo vzťahoch, v ľuďoch, správaní sa bohatých a tak ďalej a tak ďalej. Na toto všetko chce poukázať. To sa mi veľmi páči, a možno, že aj s týmito problémami, ktoré on aj vo výstave, aj v tejto aréne naznačuje, pertraktuje, aspoň maličkom rezonuje aj ten problém expozície Jiřího Davida. A ešte jeden moment on chcel zasiahnuť, Jiří David, že či máme neustále opakovať také témy, ktoré sú len internacionálne, ale samozrejme, že sú aj nám vlastné, alebo môžeme výjsť s problémom, ktorý je rídzo náš regionálny, hej, problém slovanstva, a podať ho, interpretovať ho takým spôsobom, aby to dokázali prečítať, dekodovať aj ľudia, dajme tomu, z toho západného sveta. A Jiří David chcel poukázať na to, že existuje istá neproporcia medzi tým, ako je
prezentované a ohodnocované umenie z východu a zo západu a že dajme tomu, že tie veľké mocnosti, ako je Rusko aj so svojím umením, dokáže zarezonovať a osloviť, ale že či dokáže zarezonovať človek zo stredoeurópskeho regiónu. Tak to bola taká sácka na to publikum odborné, divácké, že či sa im bude vlastne chcieť nad tým zamýšľať, že aké sú tam odkazy. Lebo tých odkazov je veľa, nemusia ich všetky prečítať. No a boli sme tam práve v čase toho otvorenia pre odbornú verejnosť, že chodili tam kunzistorici, teoretici, žurnalisti, zamestnanci galérií, múzeí. A je to zvláštne, že nejak to tam zarezonovalo a oni istotne poznajú toho Muchu v prvom rade ako dizajnera a autora plagátov Sarah Bernhardt a túto slovanskú epopeju ako nemuseli ovládať, že niečo také, nejaký takýto cyklus vytvoril. A zrazu tam chodili, čítali plagáty vysvetľujúce a nejakým spôsobom sme boli prekvapení, že to funguje. Ja som nemala voči tomu až takú dôveru. Som si myslela, že zostane to proste nejaký nepovšimnutý regionálny problém. A zrazu to bolo akési osvieženie. Predstav si, že možno, že tým esperantom, takým tým západným, že sú už aj trošku unudení, unavení. Nie, to je tým, že tento diel bolo jednoducho tak nakomponované, ako bolo, lebo tam je dosť veľa dôležitá tá režia, hej, ten prechod cez ten prázdny priestor, potom aj tá interaktivita, ktorá tam vlastne vzniká v tom performativita priestore, a interaktivita. Asi to je dobre premyslené. Asi je to dobre premyslené, áno. A že on vlastne pracuje takými prostriedkami, ako je akčné umenie, performancie a ako je mediálne umenie, digitálne umenie. Takže naozaj dobre premyslené, sofistikované dielo a boli sme prekvapení, že keď na druhý deň po tom preview vlastne vyšiel britský denník The Guardian, kde ten žurnalista vytipoval 15 najlepších diel alebo expozícií a nás tam zaradil. No pokiaľ viem, že v roku 2009 sa tam dostal román Ondak. Tak to je fajn. Ale ja budem rada aj za kritické ohlasy, lebo my sme v tom boli ponorení v tej príprave vyše 6 mesiacov a určite to nebolo jednoduché. Tak ja budem rada aj za ďalšie postrehy, lebo je to vždy veľmi dôležité, aj kritika je dôležitá, keď je konštruktívna, posúvať človeka, ako proste sa má ďalej vyvíjať a aby v budúcnosti teda pracoval ešte komplexnejšie alebo bol ostražitejší. Ako inak ja takto hodnotím spätne aj tento celý náš rozhovor, ale minimálne teda tie časti, kde sme sa dotkli problémov, ktoré sú toho takého, toho vyslovene sa dotýkajú výstavov, projektov alebo teda umenia, kde sme teda obidve sa istým spôsobom každá inak podielali na tom a stretli sme sa v istom momente. Takže chcem poďakovať za tú kritiku teraz momentálne, čo si teda projektu 90. rokom venovala. Lebo to ja si myslím, že je dôležité sa konfrontovať a ako si celá hovorila aj rešpektovať názor druhého kolegu, ktorý už na tom pracoval. Pre mňa je totiž osobne ešte horšie, než kritika. Nezáujem. Je nezáujem, alebo respektíve, ak človek má pracovať v nejakom váku a nenarazí na relevantný zdroj, nevie, čoho sa má zachytiť. Je to taká bezmocnosť toho prvolesca, ktorý možno aj s veľkým časovým odstupom musí na niečo znova. Takže ak medzičasom sa aj udialo niečo, čo možno malo svoje nedostatky, a vieme sa k ním vrátiť, vieme ich popísať, tak je to vždy lepšie, keby sme vlastne začínali keby stále od nuly. Uh-huh. To je pre mňa ešte horšie, ako sa vysporiadať s kritikou. Kritik musí vedieť vysporiadať. No, viete, tie moje poznámky boli také, že nulté roky nemohli začať od nuly. Že čo si tam bolo a treba to nejakým spôsobom si doštudovať. A ja už som teraz taká pokornejšia. Lebo ja vidím, že keď niekto pracuje
pracuje seriózne a snaží sa do toho dať maximum toho svojho. Vždy beriem do úvahy aj v akom kontexte to robí. Že regionálna galéria sa nemôže porovnať so Slovenskou národnou galériou, kde sú vybudované oddelenia, kde sú na to ľudí, kde sú proste aparáty pracovníkov. Hej? A že keď regionálna galéria chcela presiahnuť to pôvodné regionálne a ísť trošku vyššie a pokúšať sa mať ambíciu byť aspoň v niektorých veciach kompatibilný s tými normálnymi múzeami umenia, hej, v mestách na západe, nehovorím hlavné mesta, ale tie regionálne mesta, ktoré majú tieto inštitúcie vybudované, tak si myslím, že to je cieľ, ktorý treba pochopiť a pokračovať v ňom ďalej. Však vy nakoniec pokračujete a som rada, že v Považskej galérii to obdobie útlmu nebolo také dlhé. Možno, že aj vďaka tebe, že si pochopila, že aha, asi toto je smer. A ďalej budeš rozvíjať tie všetky aktivity rozmanitými spôsobmi a kvalitne v poriadku. Ale nemôže sa povedať, že no tak regionálna galéria tu robila nejaké svaly a sa nedokázala znormovať do toho nejakého stereotypu, tak preto dostali po hlave, preto ich odvolali. Ja si myslím, že to sa nedá takto bagatelizovať a paušalizovať. A že treba vždy tie širšie podmienky, aj ten kontext brať do úvahy a no, pokora. Pokora a pracovitosť.